Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma Lenská hydra. Za každého z našich padlých kamarátov povstanú dvaja noví. Ciele: vyhraj hru, zroď dvoch prežúvalcov za každého mŕtvého, počítaj porazených alebo mŕtvych ogrov pomocou vlastnosti Game Defeated. Myslíš si, že prežúvalci sú slabí, čo však, keď sa budú stále znovu a znovu zrodzovať. Použij udalosť Defeat a môžeš zrodiť dvoch nových prežúvavcov vždy, keď nejakého zabiješ. Budeme tiež počítať porazených mŕtvych ogrov. PSU, stlačiť medzerník v čase, keď bude okolo tvojho hrdinu veľa prežúvavcov. Tu si vytvárame nášho hrdinu, rytiera, na týchto súradniciach. Nastavujeme jeho útočnú silu, aké poškodenie spôsobí nepriateľovi. Tu nastavujem vlastnosť, do ktorej si budeme ukladať počet mŕtvych ogrov. Do tejto vlastnosti si uložíme náš cieľ, koľko ogrov máme zabiť. Pridáme ten cieľ porazenia a jeho hodnotou bude hodnota tej vlastnosti, ktorú sme si nastavili tu, čiže 16. Musíme poraziť 16 prežúvavcov. Pomocou metódy track budeme sledovať zdravie hráča a budeme sledovať aj koľko ogrov sme už zabili a koľko ogrov ešte máme zabiť. Tu si zrodíme dvoch prežúvavcov. Definujeme funkciu, ktorá bude slúžiť ako ovládač udalosti pri zrodení. Najskôr si zistíme, kto sa zrodil použitím vlastnosti cieľ na objekt udalosti a tomu, kto sa zrodí, určíme vlastnosť, aby útočil na najbližšieho. Takému určíme to správanie. Definujeme aj ďalšiu funkciu pri porážke, pri zabití. Pomocou vlastnosti target, objektu udalosť, si zistíme, koho sme to vlastne zabili. Znižíme hodnotu vlastnosti, koľko máme ešte zabiť, o jednotku. Pretože sme už niekoho zabili, tak samozrejme tú vlastnosť musíme znižiť. A naopak zvýšime počet tých, ktorý sme už zabili. Je to vlastnosť objektu game. Tu si získame náhodné stĺpce x1 a x2 pre tých novo vytvorených prežovalcov. Budú to náhodné celé čísla v týchto rozsahoch. A obidvoch prežúvalcov zrodíme v tom istom riadku. Preto si žrebujeme iba jedno náhodné číslo pre riadok. Zrodíme aj malý elixír. Ideme zrodiť tých prežúvalcov. Na to použijeme túto metódu. Metódu objektu game. Ideme zrodiť prežúvavca. Na súradniciach x1 a y. A ešte ďalšieho prežúvavca.
ktorému zmením iba stĺpec zrodenia a riadok necháme ten istý. Priradíme pre žuvavca, pre udalosť zrodenia, ovládač udalosti. To bude táto funkcia, v ktorej priradíme tomu zrodenému prežuvavcovi správanie útoč na najbližšieho. No a ešte musíme priradiť ovládač udalosti pre prežuvavca, pre udalosť zabitia a ten ovládač udalosti bude táto funkcia. Takže opäť máme objekt game, nastavíme akciu pre prežuvavca. Meno tej udalosti bude zabitie porážka a ovládač udalosti bude funkcia pri zabití. Check yourself before you hurt yourself. Vyskúšam teraz ten medzerník. No tak toto som neru nečakal. Blood has been spilled this night.